nemáme ani autíčko, ani jedno. Autíčko nemáme. Tato. Čo robíš? Obrus? Vidím, že ty nemáš rád obrusy, čo? Čakáme bez obrusu. Nemáme autíčko? Nemáme autíčko, nemáme. Táto musíš to pardoniť, a ja mám tam tie staré. Tato, môžeš si sadnúť tuto? Čo myslíš? Tuto si. Čo myslíš? Sadnúť si chceš tam? Na stôl? A prečo? Na stole sa nesedí. Sedí? Sedí sa na stole, Livia? Môžeš si sadnúť na stôl? Nevieš odpovedať. Toto je ticho. No. To nevie, či sa môže na stole sedieť. Ty čo povieš, sa môže na stole sedieť? Áno. No teba sa pýta, Molino. Ty mi odpovedz. Môže sa na stole sa sedí? Áno. V škôlke sedíte na stole? Áno, na stole sedíte. Nemáme autíčko. Nemáme. Mama! Poď sem! Už ťa zbadal. Mama! Mamička! Mamička? Tvoja? Áno. To je tvoja mamička Evička? Hej? Mama! A ju počúvaš? Áno. Máš rád mamičku? Máš rád? Áno? Sa stará o teba mamička Evička. Aj mama Iva sa stará. Aj mama Ivana sa stará o Liviu. Však áno.